účastná na našich výstavách. Teraz máme už 2 roky pauzu a už zrejme tieto výstavy ani zatiaľ neobnovíme. Možno v inom smere budeme niečo podobné organizovať, ale to uvidíme do budúcnosti. Ale ona má aj cestovnú kanceláriu Liber. A teda my sme si dovolili ju osloviť, aby nám prišla povedať niečo o diabete, cestovaní. Pani Chrapanová má v rámci diabetológie hlboké vedomosti, pretože tie roky, ktoré aj s nami trávila tak, a ona sama už vždy prišla veľmi pripravená. Ja som vždy obdivoval to, že ako ona tie svoje výrobky, ktoré ponúkala aj na tých našich výstavách, tak o tom vedela také množstvo vecí, že to často ani my ako doktori alebo sestričky sme nevedeli a preto jej patrí môj obdiv. Naše priateľstvo je naozaj už dlhodobé a dúfam, že také aj zostane. V druhej časti potom, keď ona ukončí prednášku, tak ja som dostal už zo pár otázok takého skôr teda medicínskeho charakteru, mám ich tu so sebou a ja vám potom budem tie otázky vždy prečítam a teda budem na tú vec odpovedať. To je tak, že to zaujíma ľudí, ktorí cestujú, ako by sa mali správať v rámci toho cestovania a diabetu. Irenka, odovzdávam ti slovo. Ďakujem veľmi pekne za tento mimoriadne hodnotný úvod, veľmi si to cením. Chcem sa opýtať, či ma dobre počuť aj vzadu. Ďakujem. A budem sa teda snažiť to najdôležitejšie vám povedať, lebo priznám sa, že som sa trocha utopila v množstve podkladov, ktoré sa často opakovali, tie informácie, tak som sa snažila z toho vyťahnuť kompiláty, takže nebudem vám ani hovoriť všetko to, čo mám pripravené, lebo by ste z toho potom mali taký istý melón v hlave, ako som mala ja. Ale to najdôležitejšie určite spolu prejdeme. Ja sa ešte chcem opýtať, že kto mi bude posúvať slajdy a či môžem vidieť na tú obrazovku, aby som nestala k ľuďom chrbtom. Že by som si to takto teoreticky otočila, potom sa viem aj sama obhospodáriť. Tak. A vlastne aj takto môžem, hej, posúvať. OK. Tak. Dobre, takže táto edukačná beseda... Prečo? Kontakt nejaký má. Áno, že... Som malo nežná. Takže táto edukačná beseda mala danú tému diabetes a cestovanie a tej sa teda budem snažiť držať, ako už bolo povedané, z praxi tých dvoch spoločností. Pravdou je, že som už mala nieraz to šťastie, že som sprevádzala celú skupinu diabetikov, alebo aspoň som diabetikov v zájazdoch mala, čo si myslím, že je logické, lebo štatisticky, keď mám v autobuse 50 ľudí, tak tam ten diabetik asi určite sedí. No, ideme ďalej. Toto sú také moje ťaháky pred cestou. Tam je inak zrovna skupina v Prahe, diabetické deti a ich rodičia. A tu je vlastne na samom začiatku dôležité sa rozhodnúť, že či si trúfam cestovať sám s touto diagnózou, alebo či je pre mňa výhodnejšie cestovať v nejakej organizovanej skupine. A ak sám, či naozaj úplne sám jeden za jedného, alebo či aspoň s nejakou najbližšou rodinou. A ak v skupine, tak zasa môže byť skupina, ktorá si sama zorganizuje všetko, je to nejaké občianske združenie, alebo či teda požiadajú nejakú organizáciu, ktorá sa tejto téme venuje. A teraz neviem, či ale vy vidíte všetci, keď stojím takto blízko. A ktorá zároveň aj už má tie veci, jak sa ľudovo hovorí, zmáknuté a vie vám veľa vecí poradiť. A navyše tam máte aj niekoho, kto v prípade problémov vám môže pomôcť, prípadne tú pomoc vám zariadiť. Čo by som na samý úvod chcela povedať, je úplne jedno, či cestujete 1, 2, 10, 50. Vždy je dobré, keď to nie je tajomstvo, že máte takúto diagnózu, lebo v prípade, že sa niečo s vami deje, rýchlejšie získate pomoc, ak tí ostatní vedia, čo asi môže sa diať. Čo sa týka tých organizovaných skupín, lebo ja mám skúsenosť hlavne s tými, tak tam som chcela pripomenúť, že na každý zájazd, čo je vlastne niečo, čo trvá aspoň na jednu noc,
máte zo zákona právo získať pokyny k zájazdu, tie máte dostať a práve v tých pokynoch môžete nájsť veľa praktických informácií, ktoré vám pomôžu sa na ten zájazd pripraviť. Ja osobne napríklad som sa naučila ľuďom ešte pred zájazdom hovoriť, aké ich čakajú časy letov, lebo to je veľmi dôležité pre diabetika z pohľadu spánkového režimu, z pohľadu časového posunu, ako ho bude dobre alebo zle znášať. Mám takú skúsenosť, že mnohé cestovné kancelárie vám tieto informácie dajú, až keď si zájazd kúpite a už ste takzvané chytení v pasti a nemôžete s tým nič robiť. A pravdou je, že ísť na zájazd, kde máte celú noc cestovať a potom od rána byť niekde v akcii a nemať možnosť ani nejakej ranej hygieny, tobož nejakých svojich záležitostí, je veľmi pre vás nedobré. Takže to určite takúto informáciu si treba pýtať. Potom tu máme ďalšiu takú dobrú radu, samozrejme poistenie. My máme najlepšiu skúsenosť s poistením Unión. To totiž v poslednom čase pridalo poistenie, kde máte nárok na 100% storno. Lebo väčšina tých poistiek vždycky vám iba nejakú alikvotnú časť hradila. A je to pre človeka, ktorý ľahšie môže dojsť k tomu, že proste sa mu stav zmení a nemôže cestovať, zbytočné riziko. A ten rozdiel v cene je naozaj zanedbateľný. Príklad na jeden deň, či to stojí 3,50 alebo 4,50, ale máte 100% storno, je to určite výhoda, ktorú odporúčam. Navyše, keď ste poistení, máte samozrejme nárok na liečebné náklady, na preplatenie, ale tam je aj kopec ďalších vecí, napríklad asistenčná služba, ktorá komunikuje s niekým, kto tam je s vami. Ja toto vlastne zastrešujem, ak sprevádzam zájazd, alebo hoci ktorý sprievodca, že komunikuje s tou asistenčnou službou, ktorá často vie aj nájsť vhodnú nemocnicu, vie vykonzultovať tie správne vyšetrenia, ošetrenia, vie zabezpečiť tú platbu, aby vy ste nemuseli nič platiť, lebo s tým nemusíte počítať. Samozrejme, aj keď je potrebný individuálny transport domov, tak toto všetko vám vedia zorganizovať, vrátane leteniek, vrátane ich preplatenia. No a v neposlednom rade, ešte aj to sa občas stane, že sa niekde stratí kufor alebo zmešká kufor. A ak tam máte veci, ktoré potrebujete, tak pri takom poisteniu vy máte nárok si tie veci v tej destinácii zakúpiť. Odkladáte si bločky, samozrejme, že si nejdete vybaviť celú skriňu, ale teda to, čo naozaj potrebujete a poisťovňa vám to potom preplatí. Takže to je tiež veľká výhoda. Samozrejme, veci, ktoré potrebujete každý deň, je dobré mať v príručnej batožine. O tom sa ešte budeme rozprávať. No a potom po poisteniu tam mám napísané letenky, diety, sedenie. V zátvorke mám Emirates, lebo s touto leteckou spoločnosťou mám najlepšie skúsenosti. Letecká spoločnosť Emirates totiž ponúka približne 15 až 20 diét podľa letu a podľa obdobia a každý jeden let zvykne mať dietu pre diabetikov, ktorú si vlastne viete dopredu objednať, nič sa za to nedopláca. A má to niekoľko výhod. Prvá výhoda je, že prvý, kto dostane v lietadle nájsť, sú tí, čo majú tie špeciálne diety. To znamená, zvyšok lietadla hladne pozerá na vás a vy už máte svoje jedlo na tacke. To je veľká výhoda. Druhá výhoda, keď náhodou zaspíte, tak sa nestane, že by ste o jedlo prišli, že vás minú s tým vozíkom, ale oni vám tú tácku dajú na váš stolík a proste máte to tam. Ďalšia veľká výhoda je, že na každej tej tácke je vaše meno a vaša dieta. To znamená, letecký personál vie, akú máte diagnózu a zasa vie sa k vám správať v súhľade s tým veľmi zodpovedne a ochotne, než keby ste tam sedeli a nevedeli o vás. No a v neposlednom rade väčšina moderných lietadiel už má spravidla na sedadle pred vami nejaký zvonček, svetielko sa nad vami vyobrazí a vy sa môžete s letuškou, ktorá príde, dohodnúť, že vám napríklad donesie vodu, lebo potrebujete užiť nejaký liek alebo s niečím pomôcť.
proste máte tam takú ochotnejšiu tú službu v rámci toho letu. No a samozrejme tieto letecké spoločnosti majú všetky nápoje v cene letenky, ako väčšina zdravých sa teší vždycky na to, koľko si tam vypijú alkoholu, ale to vám samozrejme vôbec neodporúčam. Tým väčšmi, že málo kto vie, že čím vyššia nadmorská výška, tým rýchlejšie vám ten alkohol funguje, takže to vôbec nie je rozumné. A druhá vec je ale, že naozaj majú dostatok rôznej stravy, ktorú majú nachystanú pre prípadu, že by ste sa potrebovali dojesť alebo niečo mimoriadne riešiť, tak tieto letecké spoločnosti, ktoré patria k tým síce o niečo možno drahším, ale zasa tú službu vám to 1000-krát vynahradia. No a potom tam mám ešte jednu dobrú radu na cestu, to už je jedno, či ste so skupinou alebo sami. Ministerstvo zahraničných vecí Slovenskej republiky ponúka všetkým svojim občanom spraviť si pred cestou registráciu. Ja sama to na každý jeden zájazd robím, aby sme mali aj ako skupina takúto bezpečnostnú poistku. A tam sa uvedie, stačí jeden človek, ten, ktorý v tej skupine je ten hlavný, môže sa ich tam uviesť aj viac podľa potreby. Dôležité je, že tam uvedie transferové krajiny, cez ktoré cestujete, ak cestujete cez viac krajín. V tej finálnej destinácii tam uviedete, kam presne cestujete, ideálne aj treba zmeno hotela. To sú všetko prísne tajné informácie, nemusíte mať strach, že by to bolo zneužité. A dáte tam mailovú adresu a dajte tam svoj telefón. A samozrejme je výborné tam dať aj niekoho, kto je z vašich blízkych doma, či už je to blízka rodina alebo dobrý priateľ, ktorý vám takzvané drží lano pre prípad, že by sa niečo udialo. A veľká výhoda tejto registrácie je, že po celý čas toho vášho pobytu, tej vašej cesty, dovolenky a ešte 30 dní po jej skončení, tá registrácia je stále aktívna, ona sa potom sama automaticky vymaže. Ale keď sa niečo stane, tak majú na vás priamy kontakt. Ja som sama využila túto službu, keď som napríklad cez koronu uviazla na Srí Lanke. A všetkým tým, čo boli registrovaní, poslali e-mail, akým spôsobom sa dá ešte z krajiny dostať, a ako sa máme v prípade toho, že tam zostaneme správať, aké sú pravidlá toho, že tam môžeme zostať, že napríklad nemusíme sa trápiť s vízami, lebo ich máme automaticky zdarma. Proste hodili sa tie informácie a prišli pomerne jednoduchým a rýchlým spôsobom, lebo oni to vlastne hodia potom na jeden hromadný mail na všetkých, ktorí sú registrovaní v tej danej krajine. Takže je to určite dobré takúto registráciu mať. Ja som tam dala link, ale nie je vám až tak potrebný, lebo to veľmi rýchlo nájdete aj na internete. Keď si dáte Ministerstvo zahraničných vecí, registrácia pred cestou, tak vám tam vyskočí taký jednoduchý formulár a skutočne je to funkčné. Hej, vyskúšala som to. No a samozrejme mail, mobil, to je tam vlastne to, čo som už teraz povedala. Peniaze, platobné karty a opäť mobil. Vlastne vo viacerých tých zdrojoch, s ktorými som pracovala, som sa dočítala, že je veľmi dôležité, aby ste nemali stres aj pred cestou, aj v rámci cesty, aj po nej, lebo stres nikomu zdravotne nepolepšuje. No a mať okrem platobnej karty a peňazí aj nejakú možnosť platby priamo cez mobil je zasa urýchlenie a zjednodušenie fungovania. Napríklad, keď na prestupnom letisku si rýchlo potrebujete kúpiť nejaký sladký nápoj, tak čo tam budete teraz riešiť? Zmenáreň a to, že vám nezoberú vaše peniaze. Ak použijete kartu v mobile, tak to máte veľmi rýchlo vybavené a môžete sa presúvať ďalej. Takže toto je taký, akože by som povedala, úvod tých praktických vecí. Vidím, že sú tu veľkí cestovatelia, ktorí majú možno ešte väčšiu prax ako ja, lebo majú vlastnú skúsenosť, tak kľudne ma môžete aj doplňať. Je niečo, čo by ste sa k tomuto chceli opýtať, aby ste si to nemuseli dlho pamätať? Zatiaľ nie, tak preskočíme nežne. OK. No, toto sú vlastne poznámky. Ja som inak dosť veľa čerpala aj z kníh, ktoré vlastne produkoval Spišiačik, pán Herceg. Mám informáciu, že teraz vyjde ďalšia finálna kniha, na ktorej vraj aj spolupracujete. Takže veľmi sa teším, že takéto ťaháky sú. Ja som z toho tiež vytiahla nejaký ťahák,
ktorý hovorí teda o prekonaní psychickej bariéry pred cestou. To vám vlastne pomôže práve to, že si tie veci dobre naplánujete a premyslíte skôr, než do toho tzv. Skočíte. Je tam, že zakázané cestovať, samozrejme diabetik nemá, ale teda dobre je konzultovať s lekárom a určite je dobré veľmi rozumne vybrať tú destináciu, do ktorej cestujete. Tam boli vlastne najčastejšie práve spomínané tie informácie o tom, aké kvalitné zdravotníctvo tá krajina má. Mám skúsenosť aj od úplne zdravých ľudí, že veľmi radi cestujú na podobných časových pásmach, lebo veľký výkyv z časového pásma vám tiež môže vlastne pridať starosti. Takže hlavne tí, ktorí necestovali dlho, tak netreba hneď ísť na druhý koniec zemegule, treba tak postupne sa učiť. Boli tam tieto rady na cestu typu, že vyhýbať sa púšti, pralesu a všetkým takým zbytočným rizikám, adrenalínovým zážitkom, ktoré takisto vám môžu urobiť problém. No a samozrejme tie rozvojové krajiny, ktoré môžu byť svojím spôsobom aj nebezpečnejšie, ale teda hlavne menej edukované v zmysle, ako sa postarať o diabetika, ak má nejaký problém. Takže to je také jednoduché zhrnutie týchto pravidiel. Pokračujeme na 2, lebo teda bolo ich tam veľa. No, poistenie je tam spomenuté, to už som vlastne vám povedala aj ja. Takisto príprava batožiny, čo je taká zaujímavosť, tak v mnohých tých zdrojoch sa vlastne opakovane, budete to tam možno vidieť aj znova, zamýšľali nad tým, že či mať alebo nemať nejaké potvrdenie o svojej diagnóze. Na jednej strane pán Herceg pozbieral z mnohých medzinárodných letísk v rôznych jazykoch potvrdenie, že diabetik nemusí mať žiaden dekret o tom a teda môže slobodne cestovať, ale vždy je dobré, hlavne ak nemáte úplne 100% jazykovú vybavenosť. A druhá vec je, neviete ani, či budete schopní ju tak kvalitne použiť. Je vždy dobré mať pri sebe aj v angličtine základnú informáciu o liekoch, o zdravotnom stave, prípadne kontakt na lekára. To sú všetko veci, ktoré sa v nejakej mimoriadnej situácii vždycky dajú použiť. A oni tam práve vždycky písali, že radšej 100-krát nevyužiť, ako 101. krát ten dokument nemať. A je to vlastne taká aj pre vás upokojujúca záležitosť, že viete, že proste takúto informáciu so sebou máte. Toto je vlastne tá rada, ktorú som už nakusla predtým, že tie dôležité veci, ako je inzulín a inzulínové perá, a proste veci, ktoré by ste v prvých 3 dňoch určite potrebovali mať v príručnej batožine. Nehovoriac o tom, že niektoré tie veci môžu byť aj porušené, keď bude veľký výkyv teplot, lebo naozaj lietadlo v tej podpalubnej časti, kde sú tie veľké batožiny, sa nejak nestará o teplotné výkyvy. Takže aj z dôvodu zachovania kvality tých liekov alebo tých pomôcok je rozhodne lepšie ich niesť pri sebe. A práve aj ten dokument vždy máte ako takú istotu, že si viete obhájiť, prečo to všetko nesiete, lebo teda to naozaj potrebujete k svojmu životu. No a potom je tam pripomenuté, ale na to by ste asi prišli aj sami. Tak teraz už neviem, kam sa vám postaviť, aby ste všetci videli. Budem tak tancovať, dobre, každú chvíľu niekto. Ale teda, čo je určite rozumné konzultovať, keď máte po operácii očí alebo nejaké poruchy zraku, to už jedno, či súvisia s diabetom alebo nesúvisia, ale vtedy sa vyslovene neodporúča cestovať lietadlom. Tak, ideme kuštik sa posunúť. No, tu máte taký malý ťaháčik na batožinu diabetika a tam už práve začíname tým potvrdením pre lepší pocit. Hej? To tam tiež takto bolo zhrnuté. Zoznam liekov, ak pacient má so sebou, alebo teda ten cestovateľ, a dokonca niekde aj odporúčali mať výpis tých účinných látok, lebo vy sa môžete dostať do inej destinácie, kde vám ten liek vedia nahradiť, ale nevolá sa rovnako. Ak poznáte tú účinnú látku, zase je to jednoduchšie. No
takisto tu je spomínané nejaké potvrdenie o dávkach typu inzulínu a aj teda o nejakých ďalších údajoch k tomu na prípadnú komunikáciu medzi lekármi. Ja inak mám z praktického života tú skúsenosť, že na celom svete zatiaľ som sa nestretla s lekárom, ktorý by nechcel pomôcť. Dokonca robili aj veľmi pre mňa až nezvyčajné veci, aby pomohli. A paradoxom osudu je, že aj tie ako keby pre nás menej vyvinuté krajiny často sa o vás postarajú rýchlejšie a nad rámec možností, ako tu, keby ste čakali 4 hodiny niekde v čakárni. Ja napríklad konkrétne asi najviac sprevádzam Srí Lanku, čo je tiež taká krajina veľmi vzdialená a oni tým, že boli takmer 250 rokov kolónia, tak ja keď som tam prišla do čakárne s nejakou obyčajnou chrípkou, ale teraz s vysokými horúčkami, tak som sa až hanbila za to, že ešte aj mamičky s deťmi na rukách ma pustili dopredu. Hej, že stále to brali tak, že prišiel niekto cudzí a proste biela koža. Hej, na jednej strane sa mi vždycky smial môj spoločník, že mám drahú kožu, lebo tí cudzinci platia vyššie vstupné ako domáci do rôznych atrakcií, ale paradoxne u lekára to bolo presne naopak. Moju klientku napríklad doslova hneď, keď sme vystúpili ju z taxíku, tak hneď ju vozili na sedačke, viete, nenechali ju ani chodiť a veľmi rýchlo napríklad pri úraze dávali čípky proti bolesti, operovali o polnoci, lebo povedali, to je u nás v našej krajine to najlepšie, čo môže byť, lebo je najchladnejšie. Že ako mám aj dobrú skúsenosť s tým, že netreba mať paniku a netreba byť nedôverčivý, ale určite treba byť zasa na veci pripravený. Hej, ale tak strach tiež nepomáha. Takže tu máme k batožine. Tých informácií, čo všetko v nej mať, to tam bol naozaj veľký zoznam. Ak by potom Diador mal záujem, tak kľudne aj tie pôvodné zdroje vám zašlem. Ja som sa z toho teda na 4 etapy snažila urobiť nejaký krátky výťah, ale aj tak je toho stále veľa. Bolo tam napríklad to nariadenie, ktoré práve hovorilo o tom, že čo všetko môžete voziť cez letiská. A samozrejme, to je tiež taká zaujímavosť, že väčšina tých zdravotných pomôcok nemá žiaden certifikát o tom, že či môžete ísť cez tú kontrolnú bránu alebo nie. Ale to, že to nemá, neznamená, že to nie je možné. Ale každý jeden človek, to už je jedno, aký má zdravotný dôvod, môže požiadať o to, aby mu bola urobená fyzická kontrola, nemusí cez tie brány chodiť. Ja som napríklad mala pani, ktorá mala umelé srdce, no tak keby cez to išla, vypli mi ju, tak to by bolo dosť zložité, tak s tou som naozaj chodila, aby sa jej nič nestalo. Ale teda hlavne v skupinách často diabetici zvyknú ísť potom spolu a požiadať o tú kontrolu. Vlastne u nich ako keby všetkých zoberú individuálne. Občas sa im tým pádom podarí, že ich zoberú prednostne a nečakajú tam v tých dlhých radoch. Takže ako za opýtanie nič nedáte, vždy to môže dopadnúť iba lepšie, alebo tak, ako by to dopadlo, keby ste sa neopýtali. No, boli aj rady o tom, ako si zbaliť veci, že neumiestňovať inzulín do podpalubia, to už som povedala, mať rezervu na 2-3 dni navyše, lebo sa môže stať, že sa zmeškajú napríklad prestupné lety, že niekde uviaznete, že sa proste ten váš pobyt predĺží, tak nikdy netreba ísť takzvané na doraz, alebo môžete mať aj z rôznych dôvodov väčšiu spotrebu toho inzulínu, takže treba mať rezervu. Rýchle sacharidy, to samozrejme tiež tam boli rôzne informácie o tom, že zase z dôvodu tejto diagnózy môžete nosiť pri sebe veci, ktoré iným ľuďom by nedovolili mať, ale celkovo sa to postupne zase začína zlepšovať, lebo tá kontrola na tých letiskách je stále sofistikovanejšia a vedia už viac a viac odlíšiť potraviny od nejakého nebezpečenstva, takže myslím si, že stále to bude jednoduchšie. No a
Bola tam ešte zaujímavá pripomienka na to, že klimatizácia v lietadle, ale vlastne aj v autobuse, v dopravnom prostriedku vysušuje organizmus, to znamená ešte viac dbať na pitný režim. A to vlastne v tom lietadle je zároveň to dobré, že vy hneď na začiatku môžete požiadať o vodu, aby vám ju doniesli s tým, že teda potrebujete mať stále vodu k dispozícii. No. Toto inak horný obrázok je zrovna z jednoho takého výletu s deťmi diabetickými. Robili sme väčšinou také viacdňové výlety, ale do okolitých krajín, aby sme neboli ďaleko. A oni potom už sami, keď sa takzvané natrénovali, tak už išli aj k moru a tak ďalej. Takže sa stále vylepšovali. No, toto sme si vlastne už tiež povedali, že potvrdenie mať, požiadať o vlastne individuálnu kontrolu. Potom tu ešte dosť často sa opakovalo, že mať termopúzdro na inzulín alebo na inzulíny, aby si proste zachovali teplotu a zase glukomery a ostatné veci si zabali tak, aby sa vám nepoškodili. A takisto, keď niekto zasa nosí nejaké powerbanky, tak aby si radšej dopredu overil, či ju môže prenášať, respektíve kde ju môže prenášať. Lebo to tiež sú na to rôzne názory tých jednotlivých spoločností. Takže toto sú vlastne tie informácie o samotnej ceste. No a v podstate po tom prvom cestovaní, ale aj po návrate domov, vlastne najčastejšie sa všade spomínal ten časový posun, na ktorý treba myslieť. Mne sa celkom páčila aj tá rada, že keď nejdete do nejakej veľmi vzdialenej destinácie, držať si stále, treba na obyčajných hodinkách, alebo niektoré mobily dokážu držať 2 časy, aby ste stále mali tú predstavu, koľko hodín máte v tej destinácii, v ktorej ste zvyknutí byť. A dokonca som sa dozvedela, že občas sa aj podarilo ľuďom si posunúť stravovanie v tej destinácii tak, aby vôbec nemuseli sa prispôsobovať tomu novému času. Hej, že stále jedli a prijímali inzulín v tých istých intervaloch ako doma, iba boli posunutí treba o 2 hodiny voči tej destinácii. Veľmi záleží aj, ako dlho tam idete byť, lebo niekedy, keď je ten pobyt kratší, tak doslova než sa prispôsobíte na nový čas, už sa zase vraciate do starého. Takže tam vlastne na toto sa dosť veľa apelovalo v týchto informáciách. No a takisto ale toto máte práve často v tých pokynoch k zájazdu, tie presné informácie, koľko čoho môžete bez problému niesť a potom vy z titulu diagnózy ešte môžete tieto množstva aj prekročiť, ale s tým, že musia tie veci byť správne zabalené. Hej, aby to nebolo, že v ruksaku vám lietajú všetky veci takzvané halabala, z toho by mohol byť problém. No a ešte tam bola taká pripomienka práve pre tých, ktorí veľmi neovládajú angličtinu, že aj mať taký to potvrdenie, ten ťaháčik im môže zjednodušiť, akým tam dávajú nejaké otázky, ktorým nerozumejú alebo nevedeli by na ne v tej angličtine odpovedať. Takže aj to im zjednodušuje vec, keď môžu iba dať nejaké potvrdenia, ten personál letiska si to vie prečítať a vie na to reagovať. Tak. Jedlo, inak stretla som sa samozrejme s viacerými pokynmi, veľmi záleží na tom, ako cestujete, lebo okrem lietadla, ktorého sa teraz ja vlastne držím v tej téme najviac, môžete cestovať aj autobusom, môžete cestovať vlakom, môžete dokonca cestovať vlastným autom, takže tých spôsobov prepravy je veľa, ale samozrejme všade bola pripomienka mať jedlo na dojedenie so sebou. A dokonca celkom praktická pripomienka bola hlavne pre tých, čo sú v aute. To sa občas stane, že si človek dôležité veci nechá v kufri a potom sa dostane niekto do zápchy a nevie sa vlastne do toho svojho kufra prepracovať. Takže dobre si rozmyslieť, čo mať pri sebe a čo odložiť. Potriediť si tie veci správne. Diabetickú stravu už sme tiež hovorili, že sa dá objednať.
No to bola ešte rada o podávaní inzulínu v lietadle. Inak samozrejme zasa tie kvalitné letecké spoločnosti majú výhodu veľmi komfortných toalet, dokonca s nejakými príplatkami, aj so sprchami a tak ďalej, ale aj v obyčajnej toalete vlastne máte dostatočný priestor, umývadlo na všetko. Nehovoriac o tom, že sú tam aj všelijaké krémy, keď sa vám vysušuje pokožka napríklad. Takže určite tam ten priestor na svoje veci je. Na čo by som zabudla, a to sa vlastne týka každého človeka, že určite pre diabetika je lepšie si žiadať sedenie pri uličke, aby ste sa ľahšie mohli prechádzať, lebo to prechádzanie je v podstate zdravotne dôležité pre každého človeka. Hlavne pri dlhších letoch si to doslova treba strážiť, aby ste nesedeli príliš dlho. Viem, že často fotograf alebo milovník pozerania sa z okna, tak rád vie v okne, ale veľmi málo sedadiel má iba dvojsedačku a keď potom máte prelezať cez niekoho cudzieho, kto tam ešte spí a doslova vás tam pri tom okne uväzní, tak je človeku nevždy príjemné a potom zbytočne odkladá ten čas, kedy už dávno by sa prešiel. A to už je jedno, či budete chodiť na záchod a riešiť si svoje zdravotné veci, alebo sa iba voľne prechádzať po lietadle. Nikto vám to nemôže zakázať, ak to nie je vyslovene čas štartu, alebo pristátia, alebo turbulencii, kedy proste všetci sa musia pripútať a sedieť. Ale v ostatnom čase, ja som dokonca aj mala také lety, že klienti stáli pri kuchynke s letuškami a tam sa rozprávali. Viete, a vlastne si tak akože tancovali a popri tom sa prechádzali a rozprávali, ale nesedeli celý let. To je veľmi, veľmi dôležité. Takže častejšie chodiť. No a tu sú potom tie jednoduché ťaháky na tie cesty, kde sa vám skracuje deň, kde sa vám predĺžuje deň. Je mi jasné, že v zemepisme sme sa to učili, ale vždy je dobre si to uvedomiť. Tu bolo vlastne Thajsko alebo India daný ako taký príklad toho, že keď cestujete tam, tak idete vlastne v protismere slnka a tým pádom veľmi za krátky čas sa v podstate dostanete do druhého dňa. A tiež je zaujímavé si vybrať správne časy letov, ktoré vám to zjednodušia. Ja som napríklad zistila, že úplne najlepšie ľudia akceptujú, keď sa v tej destinácii, kam letia, pokiaľ letia teda smerom na východ, na Áziu, keď sa v nej ráno zobudia, lebo tým pádom ako keby ľahšie naskočia na ten nový deň a lepšie sa tomu prispôsobujú. A paradoxne pri tých dlhých letoch vlastne ľahšie ľudia zvládajú, keď v tých letoch majú ten nocľah, tú noc, lebo je vám to prirodzenejšie, aj tam tak dlho nesedíte, lebo vlastne tak či tak spíte, zložíte si to sedadlo a zároveň teda ako keby ľahšie nabehnete na ten nový deň v tej novej destinácii. No a keď cestujete na západ, ako príklad boli uvedené zasa Amerika, Kanada, samozrejme Južná Amerika, tak tam sa vám zasa ten deň predĺží. No a potom s tým súvisia aj tie dávky inzulínu, ale nechcem sa tu naozaj hrať na lekára, ale ako logiku to dáva každému aj laikovi, že sa tomu musí nejakým spôsobom prispôsobiť a samozrejme aj stravou, ale to vám často riešia tie letecké spoločnosti, lebo oni veľmi často, až na moje prekvapenie, keď nastúpite do toho lietadla aj neskoro večer, tak oni vám tú večeru ešte dajú. Hej? Že nenechajú vás tam takzvané pomrieť hladom len preto, že odrazu je za okienkom noc, ale práve, že zvyknú aspoň vo forme nejakých menších porcií, ale nejakým spôsobom tých ľudí nenechať hladovať. Ale teraz nehovorím o nejakých nízkonákladových leteckých spoločnostiach. Hej. Hovorím o tých, ktoré máte v cene letu aj jedlo. No, toto som si viac menej iba vytiahla ako takú zaujímavosť, lebo našla som celý súpis rád o tom, keď niekto cestuje sám alebo s rodinou a on sám je ako vodič, s tým, že pri tej príležitosti tam boli rôzne rady pri riadení vozidla a pri tom, že keď teda glykémia je veľmi nízka, tak naozaj by sa jazda mala aspoň na pol hodiny až 3/4 hodiny prerušiť a
až keď si budete istí, že ste úplne v poriadku, lebo človek je potom trošičku v ťažších reflexoch, menej pozorný a zbytočne zvyšuje riziko aj pre seba, aj pre ostatných účastníkov premávky. No a tu je aj spomenuté to, čo už som tiež hovorila, že mať jedlo na dojedenie pri sebe. Vždycky sa hovorí, že nie je nič horšie, ako v zápche dostať hnačku, ale aj v zápche potrebovať jesť je tiež nepríjemnosť, takže vždy je dobre byť pripravený na veci. No, tuto už boli také rady, čo všetko treba mať a netreba. Veľmi špecifické, dosť sa to aj opakuje, ale nechala som to tam, keby ste si ten materiál potom chceli ešte využiť. No a tuto bol vlastne taký nejaký ťahák z posledného rozhovoru. Vidíte, že sú tam aj gramatické chyby, ale to bol taký ťaháčik na rozlúčku. Je tam vlastne tá pripomienka od tom roku 2016, odkedy už to cestovanie je slobodnejšie, že netreba mať potvrdenie, ale je dobré mať potvrdenie o tej diagnóze samotnej. Je tam aj o tom dávkovaní liekov a inzulínu, čo určite treba pred cestou konzultovať s lekárom. Jednoznačne treba, aby lekár vedel, že niekam idete, keď mu potom budú odniekaľ telefonovať, aby vôbec tušil, o čom to je. A toto bola ešte taká zaujímavá pripomienka pod čarou. Hovorí sa všade o pitnom režime. Toto zvyknem hovoriť aj úplne zdravým ľuďom, že sa môžu totálne skantriť, keď niekde v zahraničí síce si kupujú vodu, lebo pitná pre nás nie je, alebo nie je odporúčaná, lebo domáci ju treba spijú, ale pre nás je natoľko iného zloženia, že by nám zdravotne nemusela urobiť dobre. A potom idú na nejaký drink a dajú im tam doňho ľad. No a tam už sú vlastne hneď dva problémy v jednom. A jedna, v horúcej krajine si dávať ľad je totálne nerozumné pre každého, lebo si tým zvyšuje šancu, že prechladne. A druhá vec, to je vždycky už to isto prišli, z čoho ten ľad robili. Hej, lebo málo ktorá reštaurácia deklaruje to, že ho urobila z tej kupovanej vody a nie z tej, ktorú niekde natočili z kohútiku a ste zasa tam, kde ste nechceli byť. Takže na ľad vždycky upozorňujem, že je najlepšie sa od neho vôbec odprostiť a zbytočne s ním nepokúšať. No a ešte tu bola potom jedna taká pripomienka dobrá na záver, že keď aj máte nejaké lieky, tak samozrejme dobre si ich zobrať s príbalovým letákom a nevyhodiť si ich z krabičiek, lebo môže sa stať, že budete potrebovať vedieť, čo v tých letákoch je napísané, aj keď zasa tí, čo majú internet, tak vedia, že už sa to dnes dá dohľadať aj na internete, ale pre tých skalných alebo pre tých, čo nemajú nejaké dáta a budú niekde mimo signálu, tak vždycky je to taká istota. No a tu potom bola už inzercia na tú knihu Diabetes, tipy a triky, ktorá vlastne má výjsť. A ja som teda časť tých informácií čerpala aj z tých diašlabikárov, ktoré tiež mnohé veci pomohli. Takže toto by asi malo byť všetko, ak sa nemýlim. Áno, už sme zase na začiatku. Takže ďakujem za pozornosť. To, čo som už dostal do ruky, pretože to sú otázky, ktoré sa asi týkajú tak viac menej všetkých, také všeobecné. Prvé, čo budem ale polemizovať s pani Chrapanovou, to je v rámci toho, že hovorí, že to potvrdenie netreba. Ak ste si všimli, tam bolo napísané, že je to pravidlo Európskej komisie. Čiže de facto to, že netreba, by malo byť platné v Európe. Nikde inde smerom ďalej od Európy to neplatí, toto pravidlo. Čiže to potvrdenie je vhodné mať. Navyše, máme tu medzi sebou jedného, ktorý s nami absolvoval v Lani cestu z Rakúska do Portugalska. Išli sme na majstrovstvo Európy vo futsále ľudí s diabetom a na Švechate v Rakúsku, čiže jedna aj druhá krajina Európskej únie, väčšinu tých chlapcov, bolo nás tam 12 chalanov, coach a ja, a väčšinu z nich kontrolovali tak, že si pýtali to potvrdenie. Ja si myslím, že to nie je taká hrôza. Potvrdenia sú dvojakého typu. Jedno, čo sa dostanete na internete k tomu,
môžete si to vytlačiť, ale tam vás upozorňujem, že tam sú napísané, aké šarže inzulínov sú to, aké šarže liekov. Čiže tam budete musieť vypísať všetky tie čísla, ktoré sú na krabičkách alebo na baleniach. A je to tým pádom len na jednu jedinú cestu. Už pri spiatočnej ceste môžete mať problém. Hej? Ja som zhruba pred 15 rokmi som si to dal ako úlohu, lebo som to dostal ako poverenie zo Slovenskej diabetologickej spoločnosti. Vypracoval som také jednoduché všeobecné potvrdenie, ale keďže som si nebol istý tým, či moja práca je dobrá, tak som išiel na bratislavské letisko za pánom riaditeľom a on mi vtedy prijal ma a povedal mi, že on si netrúfa mi dať na to nejaký odborný posudok, tak sa tento môj list poslal do Francúzska na Centrum leteckých záležitostí a z Paríža sme dostali odpoveď. Ja som navrhoval, že na 2 roky, či by to mohlo byť platné a oni mi odpovedali, že na 3 roky. Čiže to potvrdenie, ktoré mnohí poznáte, ktoré sa dáva u nás, ja vám radím mať ho radšej so sebou. Prečo to radím? Pretože jednak môže byť problém aj takýto bežný medzi európskymi krajinami, nehovoriac už o Spojených štátoch amerických, kde to od vás v 90% budú žiadať. Hej? A veľmi problematické je, keď budete odchádzať zo Spojených štátov a nebudete to mať. Mám veľmi nepríjemný príklad na toto, keď moja pacientka po dlhšom pobyte v Spojených štátoch nemala to potvrdenie a chcela, pretože tak to musí urobiť, že si všetko berie do kabíny. To znamená, sú tam ostré predmety, ktoré inak nesmú byť, lebo sú tam ihly, sú tam lancety a podobné veci, všetko je nebezpečný vlastne tovar. Tak napriek tomu, že teda ona milá, slušná, ovládajúca výborne angličtinu, tak sa s nimi nedohodla a skončila v letištnej base. Skončila tam na 48 hodín. Povedala, prepáčte, že sedela tam s prostitútkami, pašeráčkami a rôznymi inými individuami. Hej? Že ona bola jediná taká iná od ostatných. No a našťastie po 30 asi 2 hodinách jej dovolili mi zatelefonovať, tak ona mi telefonovala zo Spojených štátov a my sme rýchlým spôsobom jej posunuli to potvrdenie, aby mohla docestovať. Ju po tých 48 hodinách bez slova vysvetlenia pustili z tej basy, musela si kúpiť náhradnú letenku, našťastie peniaze mala, tak doletela potom na Slovensko. Hej? Čiže neoplatí sa to kvôli jednému potvrdeniu, ktoré vám vydá každý diabetolog. To nie je žiadny problém to mať radšej pri sebe. Čiže to je to potvrdenie. Potvrdenie je úplne jedno, tak ako som povedal, či je krajiny Európy, Spojené štáty a podobne, kde prekračujete Európsku úniu. Do lietadla je vždy lepšie to potvrdenie mať. Kde ho rozhodne nepotrebujete, tak to je na cestu autom, keď idete vlastným autom, alebo autobusom, keď idete v zájazde, alebo na cestu vlakom. Tam nič také nie je, tam môžete prenášať, čo chcete, čiže tam tá otázka, či to treba do týchto doprav, tak je úplne zbytočná, nie je nutné. Ako skladovať inzulín? Pani Chrapanová už vám to hovorila, že najlepšie je v tých termoboxoch. Áno, ale aj termoboxy môžu niekedy zlyhať, preto vám radím. Po príchode, po dlhšej ceste, napríklad Ríšo sa chystá s priateľkou do Ameriky, takže radím ti, Ríšo, keď prídeš na miesto, napriek tomu, že inzulín a všetko budeš mať so sebou, ten inzulín pozrieť. Totižto, keď si zoberiete takto biely papier a pozriete si ten inzulín proti tomu bielemu papieru a uvidíte, že je sfarbený do žlto-hneda, to znamená, že sa vám tá bielkovina v tom inzulíne uvarila. Že tam boli vysoké teploty a tým pádom ten inzulín nebude mať svoju silu. On bude dobrý, môžete ho použiť, nič sa vám nestane, ale bude pôsobiť polovične. Čiže zrazu budete v šoku,
že keď picháte 20 jednotiek, zrazu potrebujete pichnúť 40 jednotiek. Hej? To isté, prosím, sa môže diať s tabletami. Aj tablety, ktoré užívate, orálne antidiabetika, ktoré užívate, môžu sa znehodnotiť pri vyšších teplotách. Takisto sa sfarbia do žltohneda. Hej? Ale tam to uvidíte, tam nemusíte mať ten papier, lebo ten by vám bol na nič. Jedine, že si to porovnáte s tou bielou farbou, ale tam to uvidíte na samotnej tablete. Čo sa stane, je tu ďalšia otázka, ak by sme išli v zimnom období niekde, a teda dostaneme sa do chladu, tak tam takisto vidíte, inzulín sa zmrzne. Zmrzne to, si hovorila Irenka, len ako to poznáte? Dosť jednoducho. Pozriete sa proti svetlu a vidíte, že v tom inzulíne plávajú také drobučké vločky. Keď sú tam také drobučké vločky, tak to je zmrznutý inzulín a ten má ešte slabší účinok ako ten uvarený. Čiže ten pôsobí asi tak len v 1/3 sily. Čiže to pozor na to, taký inzulín ja by som veľmi si nedával. Aj keď nemusíte sa obávať, že by sa vám niečo stalo, lebo to ide len do podkožia. A do podkožia sme schopní prijať všeličo, aj ďaleko horšie veci. Čiže pokiaľ to nebudem dávať do žily, tak nemusím mať obavu z toho, aj keby som si podal ten zmrznutý inzulín, len hovorím, účinok bude tretinový. Čiže to je ďalšia otázka. Sú spoločnosti, neviem, Irenka, či aj ty máš niečo také, ktoré ponúkajú tie jednotlivé púzdra. Sú naozaj niektoré veľmi kvalitné. Môžem vám povedať, že sám mám odskúšané jeden typ púzdra, ktorý bezproblémovo vydrží 72 hodín. Tá teplota. Ale my sa nebojíme inzulín nechať aj v izbovej teplote. To je fáma, to je presun informácie spred 25 rokov do dnešných čias, že inzulín sa pokazí. Nepokazí. Inzulín 3 až 5 dní vydrží aj bez chladničky v izbovej teplote, bez toho, že by sa zmenila jeho účinnosť. Pokiaľ samozrejme sa neuvarí, alebo keby tam bolo veľmi zima, nezmrzne. Ale keď je v normálnej bežnej izbovej teplote, do 5 dní ho môžete bez problémov tak nechať. Nestrašte sa, že čo budeme robiť, keď tam nie je chladnička. V pere, keď je inzulín, v inzulínovom pere, pozor, nie v pumpe, v pere, vydrží 14 dní pri normálnej teplote. 14 dní. Hej? Čiže tam je to dôležité. Napriek tomu ja vždy radím, keď idete do krajín, najmä teda v lete, do krajín, kde sú vysoké vonkajšie teploty, tak nepozerajte sa na to, že mám to v pere, ten inzulín a vydrží mi 14 dní. Poprosím vás, každú tretiu noc dajte ten inzulín na jednu noc do chladničky. Tá doba tej trvanlivosti toho inzulínu sa maximálne vylepší a vy na dovolenke bez problémov ten inzulín budete mať počas celej doby, čo tam budete, aj keby ste boli na mesiac alebo na dlhšie preč. Hej? Tam teda každú tretiu noc to dá do tej chladničky. Poprosím len jedno, nezabudnite, keď ho budete vyberať. Nepichnite si ten studený inzulín. Vždy to najprv zohrejte v ruke a až potom to pichnite, lebo to hrozne bolí, keď si pichnete taký studený inzulín. To vážne bolí. To potom uznám, keď mi niekto povie, že to hrozne bolelo, lebo to naozaj bolí. No, potom, čo sa týka vlhka, tak to sa nemusíte obávať. Ten inzulín je tak dobre chránený v tých kartridžoch alebo aj vo flaštičkách, flakónikoch, že tam nemôže nejaká vlhkosť vonkajšieho prostredia niečo narušiť. Nič. Ešte som nevidel inzulín, ktorý by mal nejakú pleseň na sebe. Hej. My máme v Diadore máme jeden krásny príklad na to. Máme inzulín z roku 1943 vo vitrinke daný, ktorý sa nejakým spôsobom zachoval u nás na klinike, nevie nikto ako. Hej, lebo nikto to neodložil, to sa našlo pri nejakom upratovaní, keď sme sa sťahovali v 91. roku na Kramáre. Tak sa to našlo, ja som si ho hneď zobral a máme ho v Diadore ako takú relikviu,
lebo je to zaujímavá vec. Ten inzulín stále je čistý, číry a je roky rokúce len pri normálnej teplote. Samozrejme asi neúčinný, hej? Ale však to je teda pekných pár rokov. Hej? No a nemá žiadnu pleseň na sebe ani nič. No, to som vám povedal, že vysoká teplota, ako to skladovať. Teraz, či treba, keď máte pumpu, či treba mať k tomu ešte nejaké iné pomôcky na dýchanie? Jednoznačne áno. Vy sa pamätáte možno niektorí, ktorí si pamätajú obdobie, keď sa s pumpami u nás začínalo, že sa dávali aj 2 pumpy jednému pacientovi, keby sa náhodou tá jedna pokazila. Dnes to už nikto a nikde nerobí, ale napriek tomu vám radím, pumpa sa môže pokaziť, je to predsa len stroj. Hej? To nie je ľudská bytosť a aj my sa môžeme pokaziť niekedy, hej? Ale ten stroj sa môže pokaziť kedykoľvek, čiže vždy si treba zobrať striekačky, každý z našich pacientov ich v dispozícii má, pretože im predpisujeme tieto striekačky, keď o to požiadajú, alebo teda nejaké náhradné inzulínové perá. Je to nesmierne dôležité. A teraz, keď chcete ten prevod, keď ste na pumpe a vraciate sa na tú chvíľu, ktorá je nutná, aby ste to preklenuli, než vám dodajú novú pumpu na perá, tak asi 20% celkovej dennej dávky pridáte k tomu, aby boli perá použiteľné a rozložíte to tak, že 70% je rýchly inzulín ráno, obed, večer a 30% tvorí pomalý inzulín. To je len také základné rozdelenie, aby ste sa nezlakli, keď sa vám niečo také stane. Samozrejme, myslím, že aj iní kolegovia, ale moji pacienti všetci majú môj súkromný mobilný telefón, číslo, čiže bez problémov obetujte radšej, aj keď to nie je Európska únia, kde máme rovnaké telefónne poplatky, aj keď ste mimo Európskej únie, radšej obetujte tých zopár eur navyše a zavolajte a nie je problém. Mal som telefonáty zo Spojených štátov, mal som z Thajska, teraz naposledy z Kataru, kde sme riešili situáciu s pacientom a nebolo to jednoduché, ale sme to doriešili dobre. Chalan je v poriadku, už je doma. Hej? Bolo to dosť závažné, dostal sa do ťažkého stavu. Čiže ak máte teda tú možnosť konzultovať so svojím lekárom, tak konzultujte. Ešte k tomu potvrdeniu, prepáčte, tu je, že čím dvojjazyčné musí byť, alebo v jednom jazyku, medzinárodný letecký jazyk je angličtina. Nič iné tam netreba, žiadnu francúzštinu do toho nemusíte dávať. Dokonca mne z toho Paríža odpovedali tiež po anglicky. Hej? Čiže to je preto, že kompletne v lietadlách sa dohovárajú po anglicky všetci. Čiže v angličtine to stačí. Ako vplývajú na človeka s diabetom vysoké horúčavy, nadmorská výška a veľký mráz? Vysoké horúčavy, viete, to môže byť tak, pokiaľ dodržia to, čo tu Irenka hovorila, to znamená, že sa dobre hydratujete, tak tie vysoké horúčavy prekonáte takisto ako každý iný človek, či má diabetes človek alebo nemá. Na druhej strane, keď nebudete dostatočne piť, tak sa oveľa rýchlejšie môžete dostať do vážneho stavu, kedy vám prvá strava, ktorú vtedy zjete, urobí problém, začnete vracať a o chvíľku sa môžete dostať do diabetickej ketoacidózy. Ja podotýkam, je to raritné, ale nie je to úplne vymyslené. Môže sa do tohto stavu dostať aj človek s druhým typom cukrovky, aj keď je len na tabletách. Hej? Čiže pozor na to, nie je pravda, že dvojka je z ketoacidózy vylúčená. Hovorím, v pomere jednotka diabetes a dvojka je to možno 85 a 15%, alebo 90 a 10. Je to teda naozaj raritnejšie pri tej dvojke, ale je to možné. Čiže na to treba dávať pozor. Ako reagovať, ak ste v cudzine a začnete vracať? Moji pacienti sa budú teraz smiať, lebo ja im to opakujem x-krát.
Ak človek, ktorý je na inzulíne, začne vracať, prvé vracanie neznamená nič. Som pokojný, počkám. Ak vraciate ale druhý raz, tak to je už jedno veľké memento, taký výkričník. Pozor, a ideme vyskúšať to, čo sa zdá neuveriteľné, že môže pomôcť, ale väčšinou pomôže. Musíte mať sladkú kolu. To je jedno, či Pepsi Cola, či Coca-Cola. Sladká, ale nie zero, nie iná bez cukru, to je nonsens. A musí byť ale chladná. To znamená, musí byť uložená v chladničke. Iba spojením kofeínu a chladu sa môže stať, že ten nepokojný žalúdok, ktorý vám vyvoláva vracanie, sa upokojí. A vtedy robíme tak, že vyberieme z tej chladničky tú kolu, nalejeme polievkovú lyžicu a každých 15 minút tú jednu polievkovú lyžicu vypijeme a takto sa prestravujeme 2 hodiny. 2 hodiny. Ak by po 2 hodinách už ste nevracali, tak jednoducho urobíte próbu toho žalúdka, že zjete polovicu nejakého bieleho pečiva, bieleho rožka. Nič sa nestane vtedy, keď nebudete vracať, zvíťazili sme, ketoacidózu sme zahnali do kúta a my sme tí víťazi. Keď po tých 2 hodinách ešte budete vracať znovu, tak potom by som radil už naozaj ísť do nemocnice najbližšej a preto tam bola veľmi správna poznámka, že keď idete do nejakej destinácie, tak si treba zistiť, či na mieste, kde budete, je nejaké zdravotnícke zariadenie. Nemusí to byť práve nemocnica, stačí nejaká ambulancia v rámci nejakej plážového servisu tam, alebo hotelového servisu. Len vedieť, že tam je nejaký odborník, ktorý je buď zdravotník, alebo dokonca až lekár. Hej? Mnohé z tieto destinácie majú svojich lekárov a nie je to žiadna raritná záležitosť. Ako robí problém veľký mráz? Tak veľký mráz je to, že ten inzulín vám zmrzne, ale keď treba zlyžujete aj vo vyšších výškach, máte ho pri sebe, tak teplota vášho tela ho udrží v zodpovedajúcej teplote. Keď potom pôjdete niekde aj mimo a vyťahnete to a pichnete si treba ten inzulín, tak sa nič nestane. Nič sa nestane. Ten mráz vám tam neuškodí. Zaujímavé je, ako to je s nadmorskou výškou. Som myslel, že to tam budeš mať, nebolo to. Nadmorská výška je nebezpečná pre glukomer, pre senzor a svojím spôsobom aj pre pumpu. Pumpa nie je ale tak ohrozená ako tie 2 prvé veci. Glukomery, tie absolútne najkvalitnejšie, vám neodmerajú správne glykémiu, keď ste v nadmorskej výške nad 2800 metrov nad morom. Hej? 2800 metrov. Potom už merajú Hausnumera, už sa nemôžete podľa toho orientovať, nejde to. Poviete si, však kedy ja budem v takých výškach? Nie je to tak. Bežne sa dostanete do takých výšok. Bežne. Pôjdete niekde do Alp, alebo čo, a už budete v takých výškach. Hej? Čiže tam sa nespoliehajte, prosím, na glukomer a ani na senzor. Ani na senzor. Senzor nie, že by mal, oni sú už trošku sofistikovanejšie ako glukomery v tomto smere, ale tam ten kontakt môže byť obmedzený v tej výške. Pretože nemá dostatočný podnet informácií na to, aby to správne odmeral ten senzor. Hej? Čiže tam sa budete musieť, keď budete v takej situácii, spoliehať na svoje vnútorné pocity. Ak nie ste nováčikovia v diabete, tak tie vnútorné pocity zväčša máte dobré. Ak potom už nie je niekto s 50 rokov trvajúcim diabetom, kde stráca tie svoje správne cítenia. Čo sa týka tej pumpy, čo si hovorila, opäť by som trošku polemizoval s tou informáciou. Všetky pumpy, ktoré sú dostupné na slovenskom trhu, podotýkam všetky, to znamená aj pumpa Dana, aj pumpy Medtroniku, spoločnosti Medtronic, to znamená Minimedy, aj pumpy od spoločnosti A-Import, to znamená Tandem. Všetky sú chránené na to, aby
ste mohli ísť cez bežnú kontrolu na letiskách, cez bežnú kontrolu v budovách, lebo zvlášť keď pôjdete do Ameriky alebo niekde aj do Veľkej Británie, tam mnohé z budov sú chránené tým prechodom. Nič sa nebojte, nijako vám to pumpu nezasiahne. Nijako. A nezasiahne to ani senzor, ani glukomer. Čiže bez problémov môžete všetko mať so sebou a nič sa nestane. Kedysi to bolo inak. Ako? V tej nadmorskej výške, tam sa to týka toho, že musím tam byť nejaký dlhší čas, lebo keď lyžujem, čo robím bez... Katka, keď by si bola v takej nadmorskej výške a cítiš sa dobre, tak nemusíš panikáriť, nemusíš nič robiť. Ale keď pôjdeš dolu, keď pôjdeš, to, že ti to nebude dobre už, tak by som na tvojom mieste volil ísť nižšie a si to odmeral. Do tých 2800 ti to odmeria dobre, na 2800 už nie. A to zasa sa dokážeš presunúť, ja neviem, na 2,5. Pri tom lyžovaní vyvezím sa hore do 3000, ale som za chvíľu dole. Áno, pumpa má minimálne zmeny v tejto nadmorskej výške. Tam je práve tiež možné len to, že by ten stroj mal nedostatok informácií, ale to nepopisuje sa to nejako zvlášť. Senzor a glukomer áno. Čo robiť v prípade výpadku stravy alebo inzulínu z nepredvídateľných dôvodov? Tu vám ťažko poviem. Viete, bolo tu povedané, že si máte zobrať stravu do lietadla. Stravu ako tak vám ešte prepustia do lietadla. Jednoznačne, ja som mal v tom pôvodnom papieri, čo sa posielal do toho Paríža, čo som vám hovoril, aj to, aby vám bolo povolené zobrať si nápoj sladký so sebou. To neodsúhlasili v tom Paríži. To som dostal vyčiarknuté. Hej? A to nechcú odsúhlasiť nikde skoro na letisku, pretože vám povedia, prejdete cez check-in a tam si môžete kúpiť. Čiže to by som vám radil naozaj, prejdete cez tú prvú kontrolu a tam v tom letištnom bufete alebo v obchode si kúpte jednu sladkú kolu, aby ste mali vždy pri sebe. A to sa opäť týka aj ľudí s diabetom druhého typu, lebo aj tam nervozita spojená s užitím tabliet môže spôsobiť občas pocit hypoglykémie alebo až hypoglykémie. Čiže majte pri sebe vždy tú prvú vec. Niekto sa... Áno? Že ak si zbalíš tekutý cukor, hygienicky balený... Áno, ten ti povolia. Áno, ten ti povolia, Veronika, máš pravdu. Dokonca aj tie geliky povolia, tie maličké. Áno. Že ja celkom dosť testujem a berem som s sebou tie kaprisové malé džusiky a nemal som s tým nikdy problém na letisku. V čom? Kaprisové, tie 250 ml džusiky. Áno, to závisí, ale takto, Matúš. Zatiaľ si nemal problémy, tak povedzme, lebo sú niektorí tí colní úradníci takí, že sa správajú úplne tak, že musíš ísť takmer do naha, hej? A že ti nepovolia nič. Hej? No, čo sa týka toho, tam bolo napísané niečo také, ako že ak by ste sa dostali v rozhovore s colným úradníkom do intimných tém, že sa máte obrátiť, ja si to neviem predstaviť. Pretože keď poletíte do Izraela, tak vy sa do tých intimných tém dostanete vždy. Izraelská letecká spoločnosť, keď ostatní majú nástup hodinu pred lietadlom, pred odletom, izraelská letecká spoločnosť má 5 hodín. 5 hodín a oni vás spovedajú zo všetkého. Ja vám poviem teraz takú, úplne odbočím, ale je to srandovná príhoda. Leteli sme na kongres diabetologický do Jeruzalema, do Izraela. Došli sme s tým 5-hodinovým predstihom na letisko v Prahe a stáli sme, poviem tak, ako je, niektorí naši kolegovia diabetológovia boli židovského pôvodu, hej, a teda ja som ako barák bol prvý v abecede. A ja som došiel donútra za tou mladou policajtkou, ktorá tam bola a čakal som, že sa bude vypýtať a ona sa spýta, barák, vy nie ste v príbuzenskom vzťahu s našim premiér-ministrom?
A ja tak zo srandy, ja som to vážne myslel úplne nadnesene. Ja hovorím, tak nejako vzdialene. Hej. Ona sa tak zlakla, že ja som okamžite bol vybavený, mňa sa nič nepýtali. Vyšiel som asi po 4 minútach von z toho stanu, kde oni to kontrolovali. A všetci ostatní kolegovia tam sedeli pol až 3/4 hodinu u nich. Hej. Bolo ich 10 tých, čo vybavovali tých policajtov. Hej. Čiže takáto srandovná príhoda, že občas aj takéto priezvisko nám môže pomôcť. Hej. No, len to naozaj, tam nemá zmysel sa hádať. Oni sa vás pýtajú, kto vám to balil, s kým ste to balili, či ten kufor bol stále pod vašim dohľadom, či ste tam nedali príliš osobných vecí, či tam máte holiaci strojček a takéto veci. Všetko sa pýtajú. Všetko. Hej? Ale sú to najbezpečnejšie aerolinky. Hej? Nemali ešte ani jeden nejaký taký tragický prípad. Keď bude výpadok stravy, myslím, že to sa myslel tak asi v lietadle výpadok stravy. Irenka to mala pekne tam napísané, že jedenkrát sa deň skracuje, inýkrát, teda na iný smer sa deň predlžuje. Ja vám poviem, to je tá najväčšia obava, ktorú sa ma pýtajú mnohí pacienti, že čo majú robiť, keď tam majú viac hodín alebo menej hodín. Ja im hovorím, riadte sa podľa stravy. Keď vám dajú stravu navyše, že vlastne budete mať 2 večere, no tak si dám 2-krát inzulín. Nie dlhodobý, to korigujem už len krátkodobým inzulínom. Žiaľ teda nejde to vtedy, keď máte tablety, lebo ďalšiu várku tabliet si nedávajte. To by som vám nikdy neodporúčal. Tam to prekonáte, že budete kúsoček vyššie. No, to nič. Ako sa vyrovnať s výrazným časovým posunom, tak vlastne som to teraz povedal. Ten časový posun, to je strašiak, ale ten vlastne nerobí žiadne problémy. Matúš tiež letel s časovým posunom a nebolo to žiadna hrôza. Čo sa týka v lietadle, poprosím, a to všetkých sa týka, to je úplne jedno, 2, 1, 1. Ľudia s diabetom majú všetci trošičku hustejšiu krv. To znamená, že tá krv sa môže zraziť skôr ako u ľudí, čo diabetes nemajú. Ja by som vám preto radil, ak idete na dlhú cestu, tak si pred cestou dať 1 tabletu anopirínu. Anopirínu 1 tabletu, to nikomu nepoškodí, nikoho to nezabije, nikomu to neurobí zle. Samozrejme, ak by niekto mal alergickú reakciu na anopirín, tak musí niečo iné, ale toto si treba dať. To je prevencia pred tou trombózou. A tie cvičenia, veď to vám na dlhých trasách vám to premietajú pred vami, ako máte cvičiť, hej? Dať sa zo sedadla, ísť na špičky a zasa dolu a na špičky a dolu. A to urobiť aspoň 10-15 krát a zasa si môžete sadnúť. Vtedy sa tie cievy povzbudia a ten krvný obeh sa zlepší. Tam bolo zaujímavé, že by mali mať pacienti od lekára o zdravotnom stave potvrdenie. Nedávame ho nikdy, ani keď ide na dlhý pobyt. Ale čo ja vždy hovorím, zoberte si so sebou denník a majte aspoň 2 posledné správy odo mňa. To, že je to v slovenčine, to nie je žiadny problém. Ten prekladateľ, keby som ja nevedel po anglicky a mám to v slovenčine, tak nejakého toho prekladateľa tam nájdem, ktorý mi to bude vedieť preložiť. Z toho ale mať to so sebou, a hovorím, aspoň 2 tie posledné správy z ambulantných kontrol, tam máte všetko, tam máte lieky, tam máte rozdelené inzulíny, všetko. Hej? Čiže to je dôležité. A ak ste si všimli, na tom potvrdení je napísané, že v prípade, že je nutnosť, tak môžete použiť denník diabetika, kde sú záznamy z domáceho prostredia a výsledky ambulantných kontrol. Čiže toto by som vám radil mať pri sebe. Aký má vplyv morská choroba? To je veľmi zaujímavá otázka. Taký ako na každého iného. Hej? Sú ľudia, ktorým plavba loďou nerobí teda ale absolútne žiadny problém a sú ľudia, ktorí nastúpia a po hodine už začnú vracať. Ak ste tento typ človeka, že vraciate, tak musíte postupovať tak, ako som povedal pri vracaní, to znamená dať si niečo. Ešte som vám tam zabudol jednu vec povedať. Dobre je v tomto prípade
mať ten sáčoček so sodou bikarbónov, možno 2-3 so sebou na takýto pobyt. A keď by ste išli po opakovanom vracaní do tej začínajúcej ketoacidózy, tak vypiť aspoň deci tej sody bikarbóny v čistej vode rozpustenej a vypiť to vtedy, keď to bublá. Hej? Nie, keď už je to tichý roztok. Vy ich máte k dispozícii. Dlhé roky sme čerpali práve od pani Chrapanovej tie klasické sáčočky Imber, kde bolo to výborné. No, tam bolo to vedenie motorového vozidla. Tu vás chcem upozorniť len na jedno, to som si ja dopísal, to nebola otázka. To vedenie motorového vozidla v cudzine je trošku iné ako u nás doma. U nás doma sadnete za volant, idete. Samozrejme, ani to nie je správne. Mali by ste si vždy pred šoférovaním odmerať glykémiu. Také je pravidlo. Ale vonku sú na to možno 5-krát prísnejší. Nehovoriac o Spojených štátoch, kde sú extrémne na toto prísni, ak nemáte záznam, ako ste boli na tom s glykémiou pred cestou. Hej? Tam musíte mať taký itinerár cestovný a píšete 10.00, začiatok cesty, glykémia 5,4. Hej? A môžeme ísť. Keď to nemáte a ste účastníkom nehody, tak môžete mať opletačky. Toto je najmä v Spojených štátoch veľmi prísne strážené. Už Kanada je benevolentnejšia výrazne, ale v štátoch je to dosť ťažké. Potom, no... Áno, to som hovoril o tých bránach. Ešte som niečo zabudol, Martin. Zaujímavá otázka, aký je vplyv alkoholu. Nebudeme si hovoriť žiadne nezmysly. Pôjdete niekde do cudziny, kde budete na pláži. A ja neviem, v karibskej oblasti dáte si margaritu alebo tak. Určite vám jedna margarita nič nespraví. Už som to hovoril niekoľkokrát aj na takýchto edukačných besedách, ako je to s pivom. Keď vypijete jeden pohár desiny piva, pol liter, tak sa vám glykémia nijako nezmení. Zostane úplne taká istá ako pred vypitím. Ak vypijete 2 poháre, čiže to už bude liter toho piva, tak vám stúpne glykémia, pretože sa prejaví ten slad. To, z čoho je to pivo vlastne urobené. A keď vypijete 3 poháre desiny, tak pozor, už začne prevažovať alkohol a vy môžete ísť do nižších glykémií až hypoglykémie. To nehovorím o cestovaní, máme tragické prípady tu na Slovensku, kde dievčina bola v krčme s partiou, naša pacientka, podotýka, mala už takmer 18 rokov, bolo to v zime, pili tam v tej krčme. Ona, keď vychádzala z tej krčmy, že už išla domov, tak zrazu sa jej zdalo, že má hypoglykémiu, že ten alkohol ju začal ťahať dolu. Vrátila sa do tej krčmy, išla za barmankou a poprosila ju za výčapničkou a poprosila ju, aby jej dala pohár koli. Alebo kofoli, teda asi skôr kofoli. Tá začala sa na ňu rozčulovať, že čože, však áno, videla som, koľko si pila, tak nič ti nedám, choď. Ona ju poznala, to bolo na dedine. Táto slečna vyšla von, prešla nejakých 20 metrov, spadla, z hodou okolností to bolo tesne pri potoku, tak spadla na tom zráze a našli ju na druhý deň ráno zmrznutú. Hej? Čiže takáto tragická, možno vám dá do hlavy to, že buďme rozumní, ten alkohol nie je kamarát s diabetom. Naozaj nie je. Dokáže urobiť strašne zlé veci. Strašne. Nehovoriac o smrti mladého človeka, ktorá bola úplne zbytočná. No, tu je ďalšia otázka. Ako v cudzine, keď nebudete mať možnosti stravy ako u nás, to znamená, že tam budú prevládať, povedzme, Taliansko, biele chleby, biele pečiva, všetko. Nič sa nedeje. Všade je tam zvýšený pohyb, keď
Keď ste pri mori, chodíte plávať. Keď ste mimo mora, chodíte pozerať mesta, čiže máte prechádzok veľa a tak. Kašlite na to zháňať nejakej inej stravy. Dajte si s kľudom to biele pečivo. Iná situácia je trošku v Amerike. Keďže Američania sú typickí tým, že majú len sladké veci. V špičkových hoteloch nemáte šancu sa naraňajkovať iné ako sladké. Hej? Tak áno, boli sme tam, mali sme tam, majú rovnakú farbu toho farebného prúžku. Čiže treba z Actrapid, Humuliner a tak ďalej sú so žltým sfarbením. Kedysi bolo tak, že Lily malo červené sfarbenie. Teraz majú aj oni žlté. Ďalšie sú takej farby, ako má pani pullover, čiže taký zeleno-modrý. Hej? To je Levemir a tomu podobné inzulíny. Všetci sú teraz rovnako farební. S týmito farbami sa nestretnete iba v Číne, ale podotýkam, Čína teraz v júni, koncom mája v júni, bude mať veľký čínsky kongres. Idem tam aj ja s prednáškou, budem hovoriť o situácii na Slovensku a ja to mám v tej prednáške priamo už pripravené, že im poviem, že a toto bolo perfektné, keď sa celý svet dohodol na rovnakých farbách, že to nesmierne sa uľahčilo pre ľudí. Tak ja myslím, že budem jedným z tých podnetov toho, že sa aj v Číne priklonia k tomu, že budú to rovnako farebne označovať. Hej, nehovorím, že ja budem tým hlavným, ale že prispejem takou maličkou vecou k tomu. A druhá krajina, kde sa s tým nestretnete, je Rusko. Hej. Neviem, prečo sú takí zadubení v tomto Rusi, že nechceli to prijať. Tam tie inzulíny sú označované inofarebne, sú tam všelijaké fialové farby a podobne. Sú tam tri tie prúžky na jednom inzulíne, dokonca v 2 farbách. Ako to prišlo, asi sa im to zdalo estetickejšie, tak to označili. Myslím si ale, že nebuď... Na ampulkách. Nie, na ampulkách. Ja som presvedčený o tom, aj na kartridžoch, aj do pera, čo dávaš, no. Tak ja som presvedčený, Zuzka, že aj Rusko sa k tomu čoskoro pripojí, že nezostanú, lebo zatiaľ, keď sú 2 krajiny, ešte nie sú poslední, ale keď budú poslední, tak snad sa spätia aj oni. No, toľko asi z mojej strany. Martin, sú to všetko tie otázky, čo som prešiel? Dobre, takže asi všetko. A teraz vás poprosíme, keby ste mali... Doplnila, keď smiem. Ako? Že by som chcela ešte doplniť. Nie, ja nech sa ti páči, doplň. No jasne. Ja by som sa spýtala, keby došlo k vyhodnoteniu tých inzulín. Ja sa ospravedlňujem, ale ja som sa tak ponáhľal ráno, že som si zabudol aparátik. Ja trošku, pred 4 rokmi som prechodil chrípku a odumreli mi ušné nervy, tak trošku horšie počujem. Tak sa ospravedlňujem, idem bližšie. Chcem sa spýtať, že keď by došlo k znehodnoteniu inzulínov nejakým spôsobom, niekde spadnú, rozbijú sa, kde sa ten človek vie k tomu dostať? Absolútne jednoduchá odpoveď. Nie lekáreň, lebo aj v Spojených štátoch, alebo aj inde na svete platí, že musíte mať predpis, aby ste inzulín dostali, lebo inzulín je liek, ktorý je nebezpečný. Do nemocnice ísť. Do nemocnice na oddelenie, keď sa takáto situácia stane, na interné oddelenie, všade vám vyjdú v ústrety. Napriek tomu, že povedzme v tých štátoch majú veľmi nepríjemné zákony, ktoré spôsobujú to, že ani sami obyvatelia Spojených štátov niekedy nemajú čo pichnúť. Nemajú inzulín. Naozaj. Keď nemajú dobrú poistku, nemajú inzulín, čiže zostávajú v ohrození života. Ja som teraz komunikoval, koľko je to, 2 mesiace dozadu, s jednou mladou Američankou, ktorá neviem, akým spôsobom sa dostala na moju adresu a ona sa pýtala, že či je to naozaj tak, že u nás všetci ľudia ten inzulín majú. A keď som jej povedal, áno, je to Američanka hispánskeho pôvodu, rodičia jednoduchí, nehovorím biední, ale jednoduchí ľudia, nemajúci nejaké veľké financie. A ona doslova plakala v tom liste, že nevie, čo bude s ňou, lebo ona nemá peniaze na to, aby si pichla inzulín. 17-ročné dievča. Hej? Ako sa dostala na moju adresu, neviem. Hej? Ale
som jej napísal, že áno, že je to tak a nech skúsi študovať na vysokú školu k nám. Že u nás bude zabezpečená. No. Irenka? Ak smiem, idem k tebe bližšie, aby sme si nemuseli prehadzovať mikrofón. Rada by som doplnila dve veci k tým potvrdeniam do lietadla, lebo to mi ešte naskočila spomienka. Prvá vec, ak by sa náhodou niekomu stalo, že by mal zlomeninu, ktorú mu dajú do sadry a môže letieť. Dve dôležité veci. Prvá vec, vtedy rozhodne treba pýtať nožnice na cestu, na rozstrihnutie sadry v prípade, že by vám v tej vysokej nadmorskej výške začala opuchať tá končatina. Druhá vec, k tým nožnicám dostanete od lekára v angličtine potvrdenie, že ich môžete niesť. Naozaj som cez 4 letiska išla s klientkou s nožnicami a aj sme museli tú sadru strihať. Keby sme ju nemali, isto by to bolo veľmi komplikované riešiť. Áno, to je pravda. Druhá skúsenosť, keď sa vám čokoľvek stane, že budete mať treba aj operáciu alebo nejaký úraz a potom by ste sa vracali domov, niekedy to zabudnú povedať a treba na to určitý čas. Ja už tú skúsenosť mám. A vždy treba mať tzv. Fit to fly dokument, kedy vám ten lekár potvrdí, že ste schopní letu. Lebo vám sa môže stať, že letecká spoločnosť, aj keď vy budete schopní letu, vás pre istotu do lietadla nepustí, aby neriskovala, že bude mať s vami problém. Tak to mi napadlo, keď sme hovorili o tých potvrdeniach, či mať, či nemať. Inak možno, že som bola iba zle duplikovaná, ale ja som práve bola v tom, že aj keď hovoria, že nemusíte, vždy je lepšie mať ako nemať. Takže tiež som za, hlasujeme obidvaja za to isté. Ale fit to fly dokument, čiže že som spôsobili letu, alebo mať nejaké potvrdenie o tom, že môžem niesť niečo nebezpečné, lebo nožnice sú nebezpečné, tak vám stále ten lekár, keď vám to vydá, umožní tú vec niesť. Áno. Nech sa páči, teraz, keď už sme doplnili otázky, nech sa páči. Ja som chcela iba doplniť, že ja mám titanové téčko a musím mať rentgenový snímok so sebou, keď idem cez letisko. Áno, že... Je to možné? Áno, keď tam máte nejaký klin, takéto, áno, lebo budete pískať. Vždy. Hej, to je normálne. Áno, nech sa páči. Ja celkom veľa cestujem, tiež do Ameriky chodím 3-4 krát do roka a ja si nosím takéto nožnice vždycky so sebou, ktoré som mal už asi na 60 letoch. A vôbec mi ich nevyhodilo, lebo tam je nejaká norma, že pokiaľ tie nožnice nemajú ostrú čepel, že sú akože zaoblené na konci a majú tuším do 8 cm. Ja by som povedal, že to je aj často šťastie, že to nevyhodia. A je to úplne bez problémov, oni si ich premerajú s metrom a je to akože úplne v poriadku. To počujem, to je pre mňa tiež novinka, to počujem ja prvý raz takéto niečo, lebo s takým som sa ešte nestretol, že by povolili nožnice. Vyhadzujú dokonca aj tie štikátka na nechty. Vyhadzujú to. Pilník, áno. No. Ale aj nožnice sú ostré, aj keď sú takto zakončené. To som prekvapený. To by som rád pozrel nejaký predpis, že kde to je, neviem. Áno, nech sa páči. Potvrdenie o diabetese môže dať obvoďačka alebo stojí diabetik. Ešte raz? Potvrdenie o tom, že máte diabetes, áno, môže dať obvoďačka, ktorá to má v papieroch, alebo len diabetes. Diabetológ, áno. A teda musí to byť v angličtine, samozrejme. To nebude tak v angličtine čo? Ale nechcem byť konkrétny, nebudem sa vás ani pýtať, ale keď by pani doktorka alebo pán doktor kam chodiť, tak nech mi zavolajú a ja im to odmailujem a budú to mať. Žiadny problém. Ja som to nerobil pre seba, ja som to robil pre svojich pacientov a to nevadí, že vy nie ste môj pacient. Mi pošlete aj to tam predložím, aby mi to potvrdila? Áno, nemôžem vám to ja potvrdiť, lebo nie ste môj pacient, ale áno, pani doktorka vám to potvrdí, určite. Určite, to nie je žiadny problém. Žiadny. No. Nech sa páči, Lubor. Som chcel len doplniť pani Chrapanovú, že doporučoval by som poistku
ktorú si diabetici uzatvárajú nie s aliancom, respektíve uzatvorili takú poistku, ktorá pokrýva aj chronické choroby. To znamená, že keď sa dostanete do stavu, že ste v zahraničí a sa vám stane niečo s cukrovkou, tak vám poisťovňa môže odmietnúť preplatenie tej poistnej udalosti práve kvôli tomu, lebo že sa vám nestal úraz, nestalo sa vám nič zlého, ale treba znamená tomu prdla vám tepná alebo proste niečo a ste chorí na srdce, tak toto vám nemusia preplatiť. Hlavne keď ste v Amerike a dojdete na pohotovosť, tak tam zaplatíte neskutočné peniaze len za predpísanie toho inzulínu alebo antibiotika. Keď natrafíš na takých menej ľudských doktorov, stalo sa dokonca aj tak, Ľubor, že boli v Amerike, išli do nemocnice a nezaplatili absolútne nič, keď zistili, že sú to študáci, ktorí sú tam na pobyte, alebo tak. Veľmi. Ale je to výnimka, to je pravda. Veľká výnimka. Hovorím, že nechcem propagovať konkrétnu spoločnosť, pretože nemám s ňou dobré skúsenosti, ale ak sa to priamo ponúka, a reálne si tam dávam aj ja poistku, práve kvôli tomu, že... A ja mám tam poistku. Že majú tie chronické prekážky. Alianska neviem, či to má... Má aj Allianz toto. Má. No, chcem to práve doplniť. Ja som s Unionom už toto riešila, preto som si dovolila odporučiť. Zatiaľ mám teda skúsenosť takú, že oni vychádzajú z veľmi logickej veci. Ak ten klient ide na cestu a jeho lekár eviduje nejakú jeho diagnózu a odsúhlasí mu, že na tú cestu môže ísť, tak ako náhle dojde k zhoršeniu, ktoré nebolo možné predpokladať dopredu, oni to akceptujú a všetko klientke vrátili, naozaj jej vyplatili veľmi drahý dvojtýždňový zájazd. Takže mám s Uniónom touto skúsenosť, ale musela klientka súhlasiť k odtajneniu lekárskej dokumentácie, aby aj oni si overili, že nie sú zavádzané, že na nich nebola urobená nejaká... Áno, ale u nich to tak, či tak ide do rúk lekára, čiže to nie je taká... Ale odsúhlasili to a akceptovali to a vychádzali presne z tohto, čo vy hovoríte, že iné je, ak by ten človek cestoval a bolo by to proti lekárovo odporúčaniu alebo proti diagnóze, ktorú už mal. Ale vy, keď máte cukrovku, to tam tiež niekto bolo písané, že cestovať môžete, že zakázané to nemáte, s výnimkou nejakých mimoriadnych prípadov, ktoré ale váš lekár vám vie povedať. Áno, nech sa páči. Ja by som chcela povedať, teraz spomínate toto, že to okrem toho declaration a okrem poistky ešte osobitné potvrdenie od lekára na cestu? Nie. Áno, bolo to tam písané, preto som hovoril, že vám stačí to, čo dostávate v ambulancii. Hej, to bohate stačí, lebo tam je všetko. Tam sú dávky inzulínu, tam sú lieky, ktoré užívate, to je všetko. Ja som chcel len jednu vec ešte povedať, že by bolo dobre, keby ste mali, keď idete do cudziny, mali vždy pri sebe telefónne číslo ambulancie, kam chodíte. Opäť poviem príklad. Rodičia s dcérou, mojou pacientkou, boli na severe Cypru, čiže v tej tureckej Cyperskej republike. Malá sa dostala do ťažkého stavu, naozaj ťažká diabetická ketoacidóza tam u nej vznikla. Tam lekári si našli moje číslo v jej zápisku a oni mi volali odtiaľ a konzultovali so mnou a konzultovali s Tureckom, lebo oni, teda konkrétne s detskou klinikou v Istanbule. A keď ten pán profesor im po druhej konzultácii potvrdil, že to, čo som im povedal, je fajn, tak potom už sa spoliehali len na konzultáciu so mnou. Hej? A bolo to fajn, lebo oni mi volali, nie rodičia. Rodičia možno boli chudáci z toho celý preč, že nevedeli správne zareagovať a nezavolali mi. Keď už boli druhý raz a opäť došlo u tejto slečny k problému, tak už telefonovali mi rodičia, lebo už vedeli, že to je lepšie takto. Ale prvý raz mi telefonovali z toho tureckého Cypru lekári z nemocnice. Neviem, či by sa všade dovolali, lebo ty dávaš kontakt, komunikuješ so svojimi pacientami, so všetkým, čiže tebe, keď niekto zavolá,
tak si ako Áno. nalinkuješ, že u nás sa môže volať až po jednej, do jednej by si tam mohol volať, po jednej, potom až keď sa dostaneš a tak ďalej. Zuzi, neviem, to neviem, áno, ja... Ale to nebýva len túto diagnozu, to je jedno, kam sa Jasne. taká, jak moda, alebo... Možno štýl taký, áno. To je smola, ale vždy lepšie aj o 4. alebo o 2. keď sa dovolajú, ako keď sa vôbec nedovolajú. No, ale to by som bol... Ako by som vám odporúčal mať to telefónne číslo. Možno sa nedovolajú, ale vždy je to jednoduchšie. Hej. Ty máš moje, aj keď si nie je moja pacientka. Keď si spomínal napríklad v tej Amerike, že potrebuješ si odmerať glukomerom predtým, ako nasáš do auta, tak senzor stačí, alebo treba... Senzor stačí. Stačí, uznávajú oni senzor rovnako ako glukomer. Ešte jedna vec, ja som sa rozprával s Milošom, čo sa týka... Ale musíš to mať zaznačené niekde. V nejakom tom itinerári cesty. Nepomôže ti to z mobilu. Musíš to mať niekde na papieri naznačené. Koľko bola tvoja glykémia pred cestou. Oni vyžadujú mať itinerár cesty. Idem do Chicaga, budem tam, ja neviem, o 18. hodine, medzi tým bude taká prestávka tam, taká prestávka tam. Toto oni vyžadujú, musíš to mať napísané. To je nejaké oficiálne tlačivo, hej? Ako? To je oficiálne tlačivo. To je u nich predpis, áno. Tá soda bikarbona, to je... A soda bikarbona je vtedy dobrá, keďže, pani doktorka by vám to tiež vysvetlila, že organizmus sa okysluje v tej ketoacidóze. A soda bikarbona je zásada. Čiže ona vám vyrovnáva tú kyslosť, dodáva tú zásadu a človek sa ľahšie zbaví tej ketoacidózy. To aj doma sa dá použiť. Môžem sa spýtať teda, je to také, že to je variant Coca-Coly, alebo že... Ako prosím? To je variant Coca-Coly? Nie. To je vtedy, keď už tá Coca-Cola je dobrá, že sme dobrí, tak vtedy si dám tú sodu bikarbonu na také posilnenie toho stavu. Ja sa ešte chcel opýtať, ja som sa bavil s Milošom už dávno, čo sa týka tých všetkých turniketov na letiskách, hej, že jediné, ktoré nie sú pre pumpu a senzor v pohode, sú také tie, keď sa postavíš a okolo teba to obieha, že takto to akože sníma, že tam by mohol prísť k poškodeniu tej pumpy alebo senzor. To je možné, áno, tam je asi vysoké to magnetické pole, to je možné. Mám pacienta, ktorý nemôže si dať pumpu z dôvodu, že pracuje v takom zariadení, kde je obrovské magnetické pole, hovorím, ale to musí aj tebe škodiť. Že to som sa nepýtal, ale pumpu mi nedovolili. No, hej, takže teraz ja sa pýtam toho zamestnávateľa listom, že či to neškodí vôbec všeobecne človeku. No. Áno, Katka. Že teplá zima. Teda zime mi to nevadí, lebo veď oblečiem si na to niečo. A v lete? S kanilkou? No ani nie, že s kanilkou, no vonku je 40 stupňov, ja som celý deň vonku, tak... No, inzulín v kanilke, áno. Tam je problém, že ten inzulín v tej kanilke sa môže prehriať. A Katka, tam tiež musíš pozrieť proti tomu bielemu pozadiu, tú kanilku, ale ona je sama zfarbená trošku do žlta, tam bude opatrná. Ale keby si videla, že ten okraj je svetlo-žltý, tuto je svetlo-žlté a tuto je tmavo-žlté, tak je ten inzulín zlý, tak ho vymeníš. Hej? To sa môže stať. Áno, v kanilke sa môže inzulín uvariť. Ja sa dokonca stalo, že v tej kanile ako takej bol iba ten inzulín, to znamená, že stačí len kanilu vyhodiť. Áno, len kanilu vyhodíš, no. Nie treba celý zásobník. Nie zásobník, len kanilku. Mne sa teraz stalo, že vtedy, čo som ti volala, hneď po pumpe 2 týždne lietadlom, mne prestala pumpa fungovať. Na 2 dní ja som vymenila všetko, potom sa nejakým spôsobom naštartovala. Ona proste, ale to mi potom vysvetlili, že jednoducho ten tlak v tom lietadle niekedy to môže urobiť, že niečo v nej zbudne. Ona proste prestala ísť, jak som to všetko zresetovala, vymenila... Katka, ja som povedal, to je len stroj. Tam... K tomu lietaniu to je tak, že v podstate za normálnych okolností v lietadle máte normálny tlak. Keď to len lieta a padá... Áno. Ono sa vlastne ten tlak v tej kabíne vyrovnáva, to je na to špeciálne zariadenie. Hej. Keď to zariadenie nezareaguje správne na ten tlak a urobí proste nejaký ten pohyb, tak tam v tom púzdre sa môže proste... Práve to bolo aj s tými očami. To bolo veľmi správne. Kolísanie tlaku
preto diabetik by sa nemal potápať, čiže keď... Majte sa pekne. Nie za čo, Najlepšie som chcela ísť s vami. Nie za čo. Nech sa páči, ešte sú nejaké otázky? Ak nie, tak vám ďakujem za pardon. Ďakujem. Ja vás, potom vám to dám, to nebudeme všetkých tým zdržiavať. Ja vás len chcem teda poďakovať za dnešnú účasť a chcem vás pozvať, 22. septembra budeme mať ďalšiu edukačnú besedu v týchto priestoroch. Martin, ktorú tému sme tu dali? Ja zabudol som tému, ospravedlňujem sa, ale budete to mať na stránke Diador. Viem poslednú tému, to bude tá novembrová a to budú problémy diabetes a gravidita a ženy ako problémy ženské a diabetes a problémy mužov. To bude rozdelené.